Hovorí sa, že ste to, čo jete. Ale my vieme, že to nemôžeme brať doslovne. Ak by som zjedol banán, tak sa nezmením na banán, podobne ako keby som zjedol rezeň, tak sa nezmením na kravu. V prírode jednoducho neexistujú takéto mechanizmy, ktoré by dovolovali prechod genetickej informácie z jedného organizmu na druhý. Či? V roku 1928 britský bakteriológ Frederick Griffiths urobil jeden veľmi zaujímavý experiment s myšami a baktériami Streptococcus pneumoniae. Mal k dispozícii dva kmene týchto baktérií. Jeden taký, ktorý dokázal po očkovaní usmrtiť myš a druhý, ktorý bol neškodný. Keď teplom usmrtil tie nebezpečné baktérie a potom takúto zmes naočkoval do myši, tak sa nič nestalo a myš prežila, pretože logicky baktérie boli usmrtené. Zaujímavé je to, čo sa stalo, keď zmiešal tieto usmrtené baktérie s tými, ktoré nespôsobovali absolútne žiadne ochorenie. Po naočkovaní myši takouto zmesou sa u nich prejavili rovnaké symptómy, ako keby boli naočkované tými baktériami, ktoré spôsobovali tú chorobu. Ako je to možné? No veľmi prenesene tie baktérie sa s jedením toho rezňa zmenili na kravu. Po zahriatí tie nebezpečné virulentné baktérie uhynuli a tú svoju DNA vypustili do prostredia. Keď ich potom Griffiths zmiešal s tými baktériami, ktoré síce nespôsobujú infekciu, tak tieto baktérie dokázali pohltiť tú DNA tých virulentných baktérií, čím získali niektoré vlastnosti tých virulentných, medzi ktoré patrilo aj to, že dokázali vyvolať infekciu a usmrtiť myš. Takémuto procesu hovoríme horizontálny génový transfer, konkrétne transformácia. Okrem transformácie poznáme ešte dva typy horizontálneho génového transferu, a to transdukcia a konjugácia. Transdukcia je vlastne podobný proces, ale pomocou vírusov. Vírusy sa nedokážu replikovať sami a preto na túto úlohu potrebujú nejakú hostiteľskú bunku. V prvom kroku vírus infikuje hostiteľskú bunku svojou vlastnou DNA, ktorú bunka potom namnoží. Vytvoria sa nové vírusové častice, bunku potom zabijú a nové vírusy sú vypustené do prostredia. Niekedy sa však pri skladaní nových vírusových častíc stane, že okrem svojej DNA zbalia aj tú bakteriálnu. No a potom infekciou ďalšej baktérie vlastne zaniesie túto cudzorodú bakteriálnu DNA do druhej baktérie, kde sa môže prejaviť. No a posledným procesom je konjugácia, kedy baktérie sú spojené kanálikom a týmto kanálikom si jedným smerom posielajú genetickú informáciu. No dobre, tak sa tam proste vymieňajú nejaké gény, nejakú DNA a čo to má spoločné s nami. V roku 1922 sa Alexandrovi Flemingovi prvýkrát podarilo izolovať látku, ktorej dnes hovoríme penicilín. Vďaka penicilínu Fleming dokázal významne ovplyvniť aj vývoj druhej svetovej vojny a zachránil tak milióny a milióny životov. V dnešnej dobe by však penicilínom už toľko ľudí nezachránil. V 80. rokoch v Spojených štátoch Streptococcus pneumoniae, tá istá baktéria, ktorú používal aj Griffiths, mala rezistenciu na penicilín zhruba 3 až 5%. O 10 rokov to už bolo 18% a v roku 2000 to bolo už okolo 35%. A stále to stúpa. V dnešnej dobe v niektorých oblastiach, ako napríklad Južná Kórea, je to už 80%. No a čím je to spôsobené? No je to spôsobené práve tým horizontálnym génovým transferom. Tie baktérie si stále vymieňajú nejakú genetickú informáciu a veľmi často je to práve genetická informácia, ktorá je zodpovedná za rezistenciu, lebo je to proste evolučne výhodné. Spontánne mutácie, ktoré spôsobujú vznik rezistencie v kombinácii s horizontálnym génovým transferom, je v súčasnosti obrovský problém medicíny. Takže keď pôjdete niekedy k doktorovi, ktorý vám predpíše nejaké antibiotika a nebudú vám fungovať, tak myslíte na to, že niekde vo vašom tele môže byť baktéria, ktorá túto rezistenciu získala práve spôsobom, ktorým sme si vysvetlili. A je to spôsobené práve tým, že baktérie sú to, čo obsahujú a šťastie baktérie sú naozaj to, čo jedia. S týmto sa s vami lúčim, vidíme sa pri ďalšom videu, čaute.